Bam! Čaute, tu je Gogo a vítajte pri hororovej hre Inside. Keďže som sa vás pýtal na Facebooku, aj Selassieho, čo by som si mal zahrať, tak z toho vzýšlo, že si zahráme hru Inside. Ide o hororovú hru, o ktorej neviem nič, ale hovorí sa tu There is no way out. Čo znamená? Nie je tam žiadna cesta von. A znamená to isté po slovensky ako po anglicky. Takže to ste mi snad rozumeli. Tak, toto už je druhé nahrávanie, aby som vám potešujúco povedal. Pred pár sekundami som to hral už raz. Lenže som zistil, že sa dá zapnúť baterka až na konci nahrávania. Takže celú hru nič nebolo vidieť a ja som blúdil iba v tme. Ale keď už máme baterku, už to je celkom hrateľné. Ale si predstavte, že som chodil v takejto tme všade. Jo! Ale už máme baterku, už to môže byť niečo fajné. There is no way out. Takže nie je tu žiadna cesta von. Tá baterka je tak super, už vidím aj niečo pred seba. Vážne. Jo. Takže na ľavej strane je tu nejaká tmavá chodba, ktorá vedie, ale tiež je dosť zlá viditeľnosť, aké máme baterku. Vedie do skladu nejakého, kde tu máme nejakú prevrátenú posteľ. Tu museli byť orgie, ale nevyzerá to jak nejaké vojenské apartmá, alebo niečo také. Sú dve postele a nič iné. Tak ich necháme tak. Ale nič iné o tomto horore neviem, okrem toho, že sa tu dá zapnúť baterka. To je asi tak jediná vec, ktorú som sa zatiaľ naučil. Čo je toto za miestnosť? Je tu nejaká psačia búda? Nie, to je krabica. A v krabici je nič. Ne, to čo bolo? Čo to bolo? Von, tam je nejaké svetielko. Čo to je za svetielko? Oho, to je príšera pricapená na stene a fajči jointa. Víte, nefajčite deti, lebo zomrete pribudnutý na stene a potom ešte krv z vás vystrekne. Chlapče, kde máš nohu? Jak budeš hrať futbal? Né, nemal fajčiť. Aha, jak mu trčí tá cigareta z neho. To je hrozné. Necháme ho tu. Krása, zostan sa tam nacapený. Pre boha, to ma vystrašilo. Fú, to je ďalší, on má kamaráta, jej! Jej je viac, to je zlaté. To bola asi celá školka. Aha, cool. Tak, skriňa sa... Ne, zasínaj. Skriňa sa dá otvoriť? Nedá, to je stĺp. To preto sa to nedá, lebo stĺpy nie sú skrine. Tak, a máme tu nejakú ďalšiu miestnosť. Prosím, nevystraž ma. Ne! Povedal som, prosím, nevystraž ma. Nechaj ma žiť. A krabica je prázdna. Tak nič, ideme ďalej. Uf. Toto je horšie než Slenderman, lebo Slenderman aspoň začne pomaličky tak šumieť a vidíte v podstate spraví alebo niečo také, dá sa preskúmať posteľ alebo lahnúť si, že môžeme si nejaké lehaharo. Chill California. California, dobre. Dobre, tieto miestnosti radšej nechám na pokoji. A máme tu nejaký krvavý vodopád. Slečna s menštruáciou pravdepodobne leží nad tým a dobre, neviem robiť takýto druh vtipov. Dajme tomu, že niekomu tečie krv z nosa. Lebo si narazil nos. To čo bolo? To bol Enderman. Ne, prosím. Najhoršie na tom je ešte, že tento náš charakter, týpek, začne hneď potom vzdychať neskutočne. Vyskáč, ty lenivé prasa, nechce ísť hore. Hrozne začne dýchať zrazu a vydrží mu to 5 sekúnd a potom už je normálny. Takže má veľmi zlú pamäť náš charakter. Nepamätá si, že sme sa vystrašili 5 sekundami. Takže sme na druhom poschodí. Fuj, tu ten typek s rozbitým nosom išiel ďalej. Tak sa ideme pozrieť, že kam išiel. O, do miestnosti s krabicou. Haló, typek si tam? Haló? Ne, je to prázdne. Dobre, nikde nikto, tak ideme ďalej. Vpravo nič, nebudem sa obzerať, lebo tam bude zase ďalší úchyl, ktorý ma vystraší. A to nechceme, tak ideme sem. Nechcem sa obzerať. Vážne sa nechcem obzerať. Ani keby ste mi dali 20 eur. Vážne ne. Vážne. Čo je v tejto krabici? Je prázdna. Na čo sem dáte všade krabice, keď sú prázdne? To nepochopím. Oh shit! Ne, zhaslo svetlo. Poďme nahodiť poistky. Mami! Ne, pre boha, oči... O čo v tejto hre ide? Nechajte ma žiť! Je to o to, že sa tu vo vzduchu zjavujú napichnutí typkovia na palice, či čo? Stále tomu nechápem! Ideme hore po schodoch, kašleme na ľudí, ktorým teče z nosa a menštruáciu. A ideme vyššie.
A nevieš ani vyjsť po schodoch normálne, chlapče, to musím s tebou skákať, jak zajačík, ktorý sa do tejto hry moc nehodí. Ne, ideme ďalej. No, woman, no cry. Ne! Spadol som dole. Dobre, ja som dobre šmatlavý, som si ani nevšimol, že tam končí po schode. A spadli sme dole, tak sa musím vrátiť späť. To je hrozné. Dúfam, že v tejto tme niečo vidíte, moji milí diváci. Pravdepodobne musíme nájsť nejaký kľúč, alebo kreditnú kartu, alebo nejaké vreckovky, aby sme si mohli zacpať tú krvácanie z nosa. O, je tu nejaký stolík. Je niečo na ňom? Nič. Tak nič. O, tam bolo niečo. Tam bolo niečo kúsok ďalej. V tej miestnosti. Fúj, to je ďalší typ, ktorý tu má orgie. Asi čakal na masáž a... O, táto krabica osvietená. To vyzerá dosť dramaticky, tam niečo bude. Je prázdna! Prečo všetko tak krásne nasvietíte a dáte sa milión krabíc a potom tam nič není? Tak ideme sem, prosím, nech tam niečo je. Žiadny zloduch, niečo exkluzívne. Nič tu není. Tak ideme ďalej. Víte, asi milión miestností a v žiadnej nič nie je. O, dá sa preskúmať tento typek, čo tu leží na stole? To je nejaký maličký, nejaký trpajzlík. Je menší než ja. To dáva zmysel, ale tak. O, ďalšia krabica. Tiež prázdna. Neboli sme v tejto miestnosti už raz, že som si pomýlil v tej tme, o jedno. Ďalší stolík a ďalšia miestnosť. Nebodaj to je posteľ alebo krabica. Sú dve veci, ktoré si môžete vybrať, či budú v tých miestnostiach. Buď posteľ alebo buď krabica. Jo, posteľ, nečakane. A aj krabica, jo. Vôbec som netušil, že čo tam bude, podľa mňa. A máme tu poslednú miestnosť, posledná nádej. Posteľ, nič, ale žiadna krabica. To je hrúza. Nevadí. Preskúmali sme to, je tu nejaké postele. Oh, wow, wow, nestraž ma. Už som si chcel spraviť pobený čajček na záhradnom posedení, ktoré tam bolo pripravené, ale ten idiot nám nedá pokoj ani pár sekúnd a furt nás straší. Natáča foťak? Natáča, šikovný, tak to je vončo. Tak ideme hore po schodoch, nechajte ma prejsť schody. Ste hrozne nekvalitné, to je ako keby som vás zjastával v Simsoch. Blh, to je hrúza. Máme tu nejaký železný... Wow, stôl je obrátený. Tuto niekomu nechutil čaj, tak od rageu prevrátil stolík a začala mu od rageu tiec krv z nosa a zakrvácal to tu celé. OK, tak máme tu ďalšiu prázdnu miestnosť. Nečakane. Wow, máme nové veci, máme nové textúry. Jo, máme mliekové fľaše, plné cementu. To nedáva zmysel. A máme ďalšiu textúru. To sú nejaké ďalšie fľaše, plné benzínu. A barely! Súdy. Jo, dá sa potom vyskakať? O, parkurujeme. Parkurujeme, ale nedá sa. To je jedno. Tak, dá sa niečo z toho zobrať? To som ešte nevyskúšal. Ečko, nič. Ečko. Extáza. Ne, nič sa nedá zobrať. Škoda. Ale aspoň sme objavili novú vec, okrem krabice a stoličky a postele. Nestraš. Nestraš, čeče. Nemám to rád. A myslím, že ani ty ne, chudák, zbytočne ťa to unavuje. Takže posteľ, ty už si stará známa, teba už poznáme. Ideme ďalej, ideme ďalej. Ty si idiot. Jo, našiel som kľúč. A zdráme. Rýchla preč, na strechu. Odkiaľ sme prišli, ani neviem, odkiaľ sme prišli. To je ďalšia krabica, ale odtiaľto sme neprišli. Rýchle von, kým nás zje niekto, ja nechcem byť zjedený. Ja fakt nechcem byť zjedený, odkiaľ sme prišli, sakra. Ani neviem, odkiaľ sme prišli. To je hrúza. Som chytený v tejto miestnosti. Na veky! Ne, musíme nájsť nejakú odbočku. Ah, tu je odbočka. Uf, dobre, odtiaľto sme snad prišli. Diváci, ja vám to video zosvetlím, lebo ja tu pšovka vidím a keď vidím pšovka, tak sa to ťažko hrá, tak potom budete určite facepalmať, že my to vidíme, prečo si tam nešiel? Jo, ďalšie schody. To už vidíme a dúfam, že už tam bude strecha. A niečo úžasné. Nejaký Super Mario. Alebo niečo také. O! Niečo nám bráni nad hlavou. Tu načo ste dali železný komín sem, aby som nemohol prejsť na strechu. O! Dá sa cesto preskakať. Bugy! Dobre, prešli sme cesto. Jo, sme niekde v podkroví, by som to nazval, alebo niečo také. A máme zle vytexturovanú strechu. Dúfam, že som sa sem mal dostať, že som sa sem nedostal nejakým vybugovaním, alebo ilegálnym glitchom, alebo neviem, niečím takým. O, niečo tu bolo naľavo. Toto mám blúdiť teraz po prázdnej streche. O, čo je toto? Niečo som spravil.
Dostal som sa... Ó, to boli dvere! A to bolo akože zvuk dverí, viete? A dostal som sa do tajnej miestnosti. Otvárajú sa dvere. There is no way out! Tak to je asi koniec tejto hry, lebo vás to dostalo zase na začiatok. Táto hra mala veľký psychický význam. Skoro som sa posral. Vystrašilo ma to miliónkrát. Takže ďakujem, že ste si túto hororovú hru pozreli. Maximálne, čo sa mohlo stať, že ste sa pobavili na mojom kriku. potešili z pár krabíc. Ale ak sa vám video páčilo, tak som vďačný za každý like a uvidíme sa na budúce. Snad pri nejakej hororovej hre, alebo pri niečom srandomnom. Takže, majte sa. Uvažaj! Ah!